Mami, poď. Trocha rýchlejšie. Idem. Mamka za chvíľku príde, zatiaľ idem za tebou ja. Dobre, oci. Už idem. Toto je upoutávka na nový seriál Život nevidiacich, čo skoro na kanále LPS 1224. Poďte, mami, tati. Au! Zlatičko, počkaj, pozor! Dávajte si pozor! Ide vlak! Kde je môj manžel? Viete, on to neprežil. A vy sa už iba dožijete rok. Iba rok, a kto sa postará o moju dcerušku? O Melisu sa môže postarať vaša matka. Moja matka? No, fajn. Uvidíte, bude sa mať dobre, len musíme urobiť jeden krok. Keďže proste nič sa nedá robiť. Chodiť vie, všetko vie, len nevidí. O pár rokov neskôr. Melisa. No, áno, tu sme, poď po hlase. Mám vás. Prišla za tebou tvoja babka. A mamka? Mamka musí ísť na strašne dlho do práce, tak ťa bude mať tvoja babka, áno? Tak fajn, poď s nami. Nenávidím tento svet. Nenávidím ho. Pane Bože, nič sa vám nestalo? Ste v pohode? Áno, som úplne v poriadku. Ja som tu. Už podľa hlasu som poznala, že to bude niekto krásny. O pár rokov neskôr. Niekto ma tu nemá rád. Nenávidím tento svet. Je nespravodlivý. Ešte, že si tu. Mám pre teba jednu novinu. Áno? Viem, že si vždycky túžila potom a budeme mať svadbu. Naozaj? Ty si taký úžasný. A ešte niečo. Našiel sa neznámy darca, ktorý ti daruje náhradné oči. Ale zákrok sa nemusí podariť. Zlatičko, kde si? Ja už vidím. Tu som. Ach, Zlatičko. To si ty? Áno, som. No vieš, prepáč, ale mám taký pocit, že ťa nemilujem. Aha, tak to je v pohode. Ahoj. Ahoj, takže tá svadba sa ruší, že? Myslel som si, že to bude niekto krajší. Svet nevidiacich.